Vítajte u nového videa, dneska si zahráme celý bar Minecraft a odskúšame si novú minihru Build Battle. Ideme na to. Hraje to iba 17 hráčov, ale dobre. Tak to si trošku počkám. Neviem, že to bude dobrá hra. A jasné, nemôže chýbať hodnotenie minihry. Za chvíľku už tam budeme. Akože ešte som to ani nehral, tú minihru. Ja dúfam, že ste si nemysleli, že som ju hrala len takto na cvičení. Nie, ja som ju ešte nehral. Aha. What? Také? Super. No, dobre. Poviem vám pravdu. Hral som to už. A bolo to úplne iné, ako teraz bolo. Čiže sopka. Dobre, kameň. Čo si zoberiem si toto. A lava. Niekde tu by som asi začal. Tak to nejak asi. Dobre by som. Dúfam, že to bude dobre. Dobre. Ďalej. Počkaj, ako to tu mám? Tu 2, tu 1. 1, 2. 1 tak, 1 tak. Tak. Raz, 2. Takto. Dôže som. Nič. Tak, jednu stenu máme hotovú. Ešte trošku to zvýšim. Nemalo by to veľmi vadiť. Dúfam.
takto. Musím to stihnúť. Dobre, teraz to tu iba tak nahádžem rýchlo. Nemám veľa času. Mám 2 minúty. To už iba takto nahádžem tie bloky a potom iba lavu vylejem. Hoci jak iba. Iba to tu nahádzaj rýchlo. Nie, ešte toto nemám hotové. No jak štve. Rýchlo. Ešte tu už iba tie bloky nahádžem. Poď. Dobre, už iba lavu vylejem. To je jedno, jak to tu už je. No nech dostanem niečo. Tak. V sopke nesmie chýbať lava. Ne, čo som to už dorobil. What? Čo je to za sopka? Ide to. Dobre. Moja. Nie, to nie je moja. Ako to dal tie výbuchy? Musím už dať OK. Lepšie. Dobre. OK. A jak to vlastne oni tak stíhajú aj tú podlahu robiť? Ako to oni robia? Ide to. Ten je to taký istý ako ja. Nemajú sa robiť veľké. Aspoň trošku lavu, ale veľmi dobre. Keby to bolo celé dokončené, tak by to bolo dobre, ale OK. Kedy príde moja? Dobré. Čo je toto za sopka? Akože špatné. Zle. Nie je to dobré. Však on si tu iba vlnu dala trochu lávy. Vlnu sklo. Ako to pohodnotia? Dúfam, že to nebude najhoršie. Aj tu je lava sklo. OK.
Koľko som mal? Plus 10 bodov? Ja som bol až 15. Let's go. Let's go. Až 15. som bol, tak to nie je veľmi dobre. Dobre, tak. Keď si to mám ohodnotiť, tak akože z môjho pohľadu tomu dávam asi nejakých 7 z 10. A akože ja nechápem, ale prečo nehrá nikto u Acera? No už. Vždycky je tu najviac. Na Egg Wars, Skywars, to je tiež nová minihra. Aj to si môžeme hodnotiť. Dobre, ideme aj toto hrať. A ešte na ten Build Battle by mohli pridať nie solo, ale aj duo by tam mohli pridať. Mali by tam pridať aj duo. Koľko sme tu hráči? 12. Dobre. Počkaj, ja mám krompáč. Naťažím si železo. Raz, dva, ešte je tu, dúfam, tretie, prosím. Počkaj, ešte kde je tretia čestka tu? Tak to nič. Mám 2 železo, ešte jedno železo. Prosím. Prečo tu nie sú 3 železa? Dobre, ideme na stred. Nech tu nič nehorí, nehorí. Dobre, tak Skywars nie sú veľmi dobré. Mňa to nikdy veľmi nebavilo. Tak ohodnotím to. Nebaví ma to, ale nebudem veľmi zlý. Dám tomu 4 body. 4. Nie je to dobré, viem. Nie je to dobré. Vidíme sa v ďalšieho videa. Čus!